Máš v hlave bordel? Dám ti 9 metód, ako si v nej upraceš. A to nebudeš musieť začínať ani slovami môj milý denníček alebo volať vesmíru. Pochopiteľne táto predstava je pre mnohých odrádzajúca. Našťastie je oveľa viac spôsobov, ako vieš využiť žurnálovanie vo svojej každodennosti a ťažiť benefity v rôznych aspektoch tvojho života. Ale najprv, čo je teda žurnálovanie vo svojej samotnej podstate? Je to spôsob, akým si vieš zaznamenávať a spracovávať svoje myšlienky, pocity, skúsenosti, poznatky alebo zážitky. Môžeš to uchopiť ako sebareflexiu, že si urobíš odstup od danej situácie a toho, čo sa deje okolo teba alebo v tebe a získaš novú perspektívu. Takéto zapisovanie ti dokáže pomôcť aj pri nastavovaní cieľov, plánovaní do budúcna, prípadne trackovaní každodenných aktivít alebo čohokoľvek, čo sa rozhodneš pozorovať. Ale keďže každý je úplne iný, tak sa nedá povedať, že toto je ten najlepší spôsob úplne pre všetkých a je to univerzál. A hlavne život životuje a menia sa aj tvoje potreby, takže si to potrebuješ prispôsobovať aj v rámci nejakej možno frekvencie. Niekedy tým vieš stráviť aj hodinu v kuse a niekedy sa toho aj týždeň nedotkneš. V začiatku ale super mať nejakú konzistenciu, ideálne každý deň si zapisovať alebo si tam vytvoriť nejakú skratku, že keď cítim toto alebo sa mi deje toto, tak si to zapíšem a na to, čo sa tam dá písať, sa pozrieme za chvíľku. Ale vždy sa v tej hlave niečo deje, takže stále je čo zapisovať. Na základe tohto popisu určite nie všetko ešte zapadlo do seba, tak si poďme povedať niečo o tých najväčších benefitoch tejto praxe. Logicky najviac z toho ťaží naše mentálne zdravie, ale má to presah následne aj na to fyzično. Mnohé štúdie sa venovali prínosom žurnálovania a uvediem ich dole v popise, takže pokiaľ ťa to viac zaujíma, budeš mať materiály. Ale nech to zbytočne neomáčkujem, toto ti vie priniesť do tvojho života. Pomáha ti utriediť chaos, čím znižuje stres a šetrí mozgovú kapacitu. Zvyšuje sebavedomie a učí ťa lepšie pracovať so svojimi emóciami. Podporuje kreativitu, flexibilné myslenie, všímavosť, pamäť a mentálnu akrobáciu. Ale keď sa to všetko posčituje, tak si zlepšíš aj spánok a skvalitníš vzťahy. To, akým spôsobom ti prinesie tieto benefity, ti priblížim v jednotlivých metódach. Samozrejme viaceré sa prelínajú, ale prejdeme si určité roviny. Najprv sa povenujeme tej osobnej, potom pôjdeme do kreativity a zakončíme to produktivitou. Hneď na úvod reflexia. Pre niekoho to môže byť spísanie si dňa minútu po minúte. A pre niekoho len vypichnutie tých hlavných a najdôležitejších myšlienok dňa. Prípadne to môže byť zamerané aj na nejaké určité obdobie a myšlienky, ktoré si len potrebujú sadnúť. Ide ale o to zamerať čo najúžšiu pozornosť na tie konkrétnosti. Takže si k tomu napíš, ako sa cítiš, na čo sa to viaže, čo sa stalo, popíš to čo najdetailnejšie. Slúži to na zaznamenanie, ale následne aj na potenciálne analyzovanie daných zážitkov. Touto metódou dokážeš lepšie spoznať, čo sa v tebe odohráva, ako sa cítiš, aké sú možno dôvody tvojich akcií, prípadne motívy za tým všetkým, čo sa deje okolo teba alebo čo z teba vyžaruje. Takže keď nadobudneš lepšie pochopenie, budeš mať väčší vnútorný pokoj. A to sa následne odrazí na tvojej všeobecnej spokojnosti a dokonca aj zdraví. Hneď na to chcem nadviazať zapisovaním vďačnosti. Práve takýto denník alebo zapisovanie je nesmierne silné pre to uvedomenie minulosti a prítomnosti v pozitívnom duchu. Pretože inak nám ten život nejako preteká medzi prstami. Môžeš si tam zapisovať aj úplné maličkosti. Pokiaľ sa tešíš z tých maličkostí, tak šupni to tam. Preto je fajn tam držať aspoň nejakú tú pravidelnosť. Odporúčam aspoň raz za týždeň. Alebo keď chceš každý deň, tak tam nabúchaj každý deň aj 20 vecí, za ktoré cítiš vďačnosť. Nedávno som sa stretol aj s tzv. Denníkom úspechov. Že si zaznamenáš svoje najväčšie úspechy, čím si zvedomíš, že OK, mám nejakú hodnotu vo svojich vlastných očiach, lebo mám niekde spísané všetky veci, ktoré som dosiahol alebo dosiahla. A to úplne pochopiteľne vie byť pre mnohých game changer. Ide možno aj o to, aby sme trošku preprogramovali náš mozog. Pretože on je v zmysluplnom pozeraní do minulosti fakt tragický. Sústreďuje sa len na tie zlé veci. Z hľadiska vývinu to dáva logiku, lebo sme mali strach takmer zo všetkého, išlo nám o prežitie. V aktuálnej dobe je to nepoužiteľné. Preto, keď sa budeš sústreďovať na tie pozitívne veci, tak budeš mať oveľa väčšiu radosť z toho, že žiješ vôbec tento život. A hlavne vždy sa k tomu vieš spätne vrátiť a svoj mozog ojekabátiť. Keď už vieš, ako sa baviť s mozgom, tak skús rozhovor so sebou. Je úplne jedno, akou verziou seba, či budúce, či predchádzajúce, či malé, či staré, alebo nejakú vnútornú osobnosť, ktorú cítiš, že potrebuješ osloviť. Pretože takto sa dokážeš dostať do absolútne diametrálne odlišného vnímania seba, ale aj toho, ako interaguješ so svetom, alebo prípadne môžeš interagovať. Super, poďme teraz na kreativitu.
V tejto kategórii si dáme ako prvú jednu vetičku každý deň. Toto je čisto len o tom nájsť si pre seba ten priestor, tú minútu, dve, uznať si, že ten čas so sebou má pre teba hodnotu. Zaznamenáš si to aj do budúcna, pretože sú rôzne typy, je aj knižka, kedy máš že 5 rokov, v podstate každá stránka svoj vlastný deň a zaznamenáš si to tam a vidíš spätne, čo ti bežalo tou hlavou, čiže je to komunikácia vlastne do budúcna so sebou. Ale hlavne stále v tvojej plnej prítomnosti. Teraz tu máme všeobecné kreatívnu. Je na tebe, akým spôsobom si to uchopíš. Neexistujú hranice. Môže to byť zaznamenávanie cez básničky, fotky, alebo kreslenie, videa, čokoľvek, čo ti je blízke. Ide iba o formu seba vyjadrenia a zaznamenania toho, čo v tebe v tej chvíli beží. Príde mi zaujímavé aj nejaké zaznamenávanie zážitkov, ale do takej miery, že nasávaš umenie, alebo nejaký recept, ktorý si uvaríš, alebo možno film, knihu, čokoľvek, čo v tebe zarezonuje, tak tú hlavnú myšlienku, to, čo je tvoje, čo si berieš z toho zážitku. Rob to jednoducho tak, aby ti to bolo blízke a vychádzalo to z teba. A na to sa viaže aj voľné písanie. Občas je super, keď ani nevieš, čo sa v tebe deje, čo v tebe beží, čo chceš napísať. A je úplne v poriadku napísať, že neviem, čo napísať. Bolo by prekvapivé, keby ti každý deň nebeží milión myšlienok v kuse. Ale občas ich stačí len hodiť na ten papier. Zrazu sa to nejako poskladá a vyčistíš si hlavu od toho nánosu. Lebo keď máš v hlave 10 myšlienok, tak tvoj mozog nevie, že čomu venovať tú pozornosť. Vlastne ani ty nevieš vo výsledku, čomu tú pozornosť venovať, čo je to dôležité a reálne tvoje. Preto ak sa niečo takéto deje, nastav si stopky 5-10 minút a nehľaď. Gramatika je úplne jedno, úprava taktiež, katastrofa kľudne môže byť, nehodnoť, len to tam píš a uvidíš, že sa ti to uleží, odľahčí a budeš sa vedieť ďalej posunúť a sústrediť sa na to dôležité. Tak, a už sa dostávame k tým funkčným metódam písania. Ako prvé, ciele. Sústredenie sa na to, čo ti vie byť najväčším prínosom. Vo výsledku je to o tom dosiahnutí cieľov, ale viaže sa na to aj nastavovanie, zaznamenávanie, reflektovanie nejakého posunu, alebo aj prípadne popisovanie potenciálnych nástrah. Občas sa môže stať, že strácaš motiváciu. Vtedy tento denník zoberieš, posunieš sa kúsok naspäť, zistíš presne, kde si na svojej ceste, aj kam smeruješ. Možno poznáš jeden formát, tzv. Bullet journal. Je to štýl zapisovania a trackovania, mapovania, ktorý je buď už nejaký predpripravený, že vieš kúpiť taký denník, napríklad journal.sk, nemám spoluprácu, ale keď tak mrk. Alebo si vieš vytvoriť svoj, kúpiš si čistý a môžeš tam do ňoho zapisovať a graficky nejako znázorňovať všetko, čo potrebuješ. Princíp je ten, že sa sústredíš na deň, týždeň a mesiac a robíš si určité reflekcie v rôznych odvetviach svojho života. Je tam napríklad zdravie, kariéra, sebarozvoj, vzťahy a radosť. A potom si tam vieš akože napísať bárs, čo je pre teba dôležité. Každopádne jeho primárny účel je mať prehľad o tých cieľoch a nejakým spôsobom ich mapovať. Keď sme pri tom mapovaní, tak si dajme myšlienkové mapy. Toto je geniálny koncept, ktorému by som chcel v budúcnosti povenovať celé videjko, ale v skratke. Ide o prepájanie tvojich myšlienok. Dáš si nejakú tému, tomu ti naskočí nejaká myšlienka, tomu ti naskočí druhá myšlienka, k tejto myšlienke ti naskočí ďalšia a v podstate si len prepájaš všetky rôzne smery k danej téme alebo k danej aktivite. A nakoniec ti poslúži nápadovník. Logicky je to o nápadoch. Jedna podmienka, musíš mať že stále pri sebe, lebo nikdy nevieš, kedy ti nápad príde a vždy ti odíde. Pamätáš si ten pocit, kedy vieš, že ti niečo napadlo, ale nevieš v danej chvíli, kedy to zrovna potrebuješ, čo to bolo. Na to je nápadovník. Vždy sa vieš vrátiť do toho priestoru, kde máš zapísané úplne všetko. Môžeš si to kategorizovať, pracovať s tým rôznymi spôsobmi, je to čisto na tebe, dôležité je mať to niekde zapísané. Určite sú rôzne iné odnože týchto metód, takže pokiaľ ti nestačí mojich top 9, tak si pokojne vytvor vlastnú alebo si dohľadaj. Je to čisto o tebe. Metódy si môžeme odškrtnúť a poďme sa pozrieť na to, ako si to vieš aplikovať do svojej praxe alebo svojho života. Dnes sa do akéhokoľvek písania pustíš, zamysli sa nad tým, aké sú tvoje očakávania, potreby, čo chceš od toho písania, či to je na vyčistenie hlavy, či to je na podporu, produktivitu, kreatívnenie, vyjadrenie sa, čokoľvek.
Len to musíš mať zadefinované. To ti potom pomôže aj pri výbere danej metódy. Hlavne nerob všetko, lebo to ťa môže potom demotivovať, že nedržíš nejaký krok so sebou, so všetkým a zakope sa to. Takže pekne postupne, pomaličky, skúsi tom vytvoriť nejaký návyk a pozoruj, čo ti vyhovuje. A ak nevieš, akou formou to uchopiť, tak je v podstate jedno, či to budeš písať na papier rukou, alebo na písacom stroji, prípadne na počítači do nejakej aplikácie, ako je Notion, alebo Obsidian, alebo akékoľvek iné. Podľa mňa je, že nekonečno aktuálne. Vieš si dokonca vytvoriť aj nejaký reflektívno-koučovací DR pomocou umelej inteligencie, či už priamo tam, že ti vytvorí nejakú apku, alebo nejaký prompt, ktorý dokážeš do ňoho šupnúť a na základe toho ťa dokáže pokoučovať k rôznym uvedomeniam. Čo ma nabáda k celkom zaujímavej myšlienke, že by som mohol takéto volačo aj vymyslieť, takže očakávaj čoskoro na mojom Patreone. Každopádne nech to uzavriem. Rob tak, nech ti to slúži. Najdôležitejšie je v tomto aj tak rutina a spojiť si to s tým, čo potrebuješ dostávať zo seba von, alebo z čoho potrebuješ čerpať pri dosahovaní cieľov, výsledkov alebo čohokoľvek, akým spôsobom chceš žiť. Ak máš teraz priestor, tak keď skončí toto video, tak si odpovedz na to. Čo chcem dosiahnuť svojim žurnalovaním, akú metódu na to využijem, ako často si budem zapisovať. A potom to už len dodržuj. Táto prax je nesmierne výnimočná, silná a viem, že ti dokáže veľa priniesť. Takže ti držím palce a neboj sa napísať aj kľudne nejakú blbú vetu do toho tvojho diára. Ak ťa baví to, čo robím a nechceš, aby ti ušli ďalšie videá, tak ma nezabudni sledovať, prípadne mi napíš komentár, čo tebou teraz beží, hoď mi tam nejaký páčik, alebo to zazdieľaj človeku, ktorý vieš, že chce písať, nevie čo, prečo, alebo na čo a ja ti budem veľmi vďačný. Maj sa ako chceš.